Zdravíme všetkých fanúšikov Šport.sk, je tu opäť ďalší týždeň a ďalší krátky prehľad Slovákov zahraničí. Ak ešte neodoberáš náš YouTube kanál, tak klikni na odber a ži s nami športom. Tohto týždňový krátky prehľad Slovákov zahraničí odštartujeme v Major League Soccer, kde DC United privítali na domácej pôde... New England Revolution, za ktorých sa predstavil golman Henry Hravas. Ten si odkrutil svoju premiéru, na ktorú nebude spomínať úplne s úsmevom na perách, pretože ho prekonal hneď trikrát jeden jediný muž, a to Christian Benteke, bývalý hráč Liverpoolu. Pri prvom gole musela rozhodovať aj videoasistencia, pretože sa zdalo, že slovenský golman vyťahol bravúrny zákrok, ale ten bol už za čiarou, čiže takýto gol si pripísal na svoje triko po prvýkrát v zápase belgický útočník Christian Benteke. Pri druhom presnom zásahu tam už bola značná dávka šťastia, no ale pri treťom to slovenský golman musí zobrať na svoje triko, pretože jednoducho neustal tento súboj. Nevadí, ideme ďalej. Prechádzame do Česka, kde sme mali možnosť vidieť konfrontáciu dvoch slovenských golmanov. A to konkrétne v zápase v FK Teplice, ktoré privítali na domácej pôde MFK Karvinu. Za domáci chytal bývalý golman Podbrezovej, a to konkrétne Richard Luda. A za hostí sa v bránke predstavil Dominik Holec. Po výsledku 2-2 sa oba celky rozišli do kabín za nerozhodného stavu. V 14. minúte ale otvoril takýmto parádnym gólom stav stretnutia Slovák David Krčík, ktorý takouto strelou z diaľky prekonal slovenského golmana. No a v Česku ešte zostaneme, pretože Dynamo České Budejovice privítali na domácej pôde Sigmu Olomoc. Za domácich sa predstavili hneď dvaja Slováci, a to konkrétne útočník Martin Králik a v bráne David Šipoš. A prvý menovaný sa dokázal aj zapísať do listiny strelcov, čo sa mu už podarilo po druhýkrát na domácej pôde. V predchádzajúcom zápase to bolo práve proti baníku Ostrava. Tentokrát sa mu to podarilo v 52. minúte, keď zareagoval na Čermákovú hlavičku, ktorá takto opečiatkovala konštrukciu brány. No a následne sa odrazila presne do priestorov, kde bol postavený slovenský útočník. No a ten si teda navýšil svoj strelecký účet v tejto sezóne. Celý výkon ale trošku znegoval, pretože v 77. minúte videl druhú žltú kartu a tak oslabil svoj tým. Napokon ho to ale mrziť až tak nemuselo, pretože jeho tým zvíťazil 2-1. Sparta Praha s Lukášom Haraslínom cestovala na horúcu pôdu prvého FC Slovácka, kde dokázala ale zvíťaziť 3-1. Slovenský útočník si pripísal jeden presný zásah, šlo už o desiatý gol v tejto sezóne, no a Lukáš Haraslin sa takýmto spôsobom kvázi odvďačil, že mohol predložiť zmluvu so svojim zamestnávateľom. Tohto týždňový krátky prehľad uzavrieme talianskou sériou A. Kaliari privítali na domácej pôde SSC Neapol z základnej zostave aj so Stanislavom Lobotkom, ktorý si odkrútil celých 90 minút. No a výsledkom 1-1 sa oba celky rozišli do kabín za nerozhodného stavu. Nespokojný je ale určite po svojej ligovej premiére Francesco Calcona, ktorý je plný bodový zisk prišiel až v 96. minúte. No a o týždeň sa môžete tešiť na ďalší krátky prehľad.